Takže, vítajte v treťom dieli Varíme s NM Lifestyle. Dneska som si pre vás pripravil moje naozaj špeciálne jedlo, ktoré ja osobne neskutočne milujem. Je to trošku dlhšie na prípravu, ako ste zvyknutí, čiže dneska nedodržíme tých 30 minút na prípravu. Príprava trvá naozaj asi nejakú hodinku a pol až 2. S tým, že reálne v kuchyni strávite možno 20 minút. Hej, ale všetko ostatné za vás spraví už trúba. S tým, že jedlo, o ktoré sa jedná, sú špenátové cestoviny s nivou a ešte s jedným syrom, balkánskym. A k tomu si pripravíme kuracie mäso. Čiže ak ťa toto zaujíma, ak ťa zaujíma moje obľúbené jedlo, ktoré je naozaj že pecka, tak neváhaj a dosleduj video do konca a dozvieš sa, ako ho pripravujem, čo do neho dávam, koľko má kalórií. Čo sa týka kalórií, tak toto je také viac kalorické jedlo, ale myslím si, že stojí za to zhrešiť. A taktiež, aby som nezabudol povedať, konečne mám nový mikrofón, hej, čiže nemusíte sa bať toho, že by som ho zlomil, lebo dávam si na to naozaj teraz už pozor. Poučil som sa z chýb a teraz už budete mať snáď zvuk dobrý až do konca. V prípade, že nie, tak viete, že som fakt nešikovný a zlomil som ďalší mikrofón. Takže držte mi palce a dúfajte, že tentokrát sa to podarí dokončiť do konca, bez toho, aby bola nejaká nehoda. Takže, čo sa týka potravín, ktoré budeme potrebovať na prípravu, tak v prvom rade začneme s tým, že budeme potrebovať cestoviny. Proste to je základ, keď idete robiť cestoviny so špenátom, tak proste cestoviny potrebujete. Bez toho by to nešlo. V ďalšom rade, čo budeme potrebovať, tak je špenát. Ja používam tento bonduel, musí to byť ten chopped, hej, čiže vlastne máganý, lebo keď tam použijete ten celý, alebo lepšie povedané, ten nemáganý, nemixovaný, tak nie je to až také dobré. Tento sa pekne rozpustí, dokážete ho potom rozotrieť po celých tých cestovinách. Ďalej budeme používať nivu. Ja osobne používam túto od Madety, z tej juhočeskej, kvôli tomu, že obsahuje menej tuku, čo je v podstate super na to, aby ste tam nemali zbytočne príliš veľa kalórií. Ďalej použijeme tento syr. Je to žirovnícky syr, taktiež proste balkánsky. Hej. Akýkoľvek balkánsky, ktorý použijete, tak bude dobrý. Ďalej budeme potrebovať kyslú smotanu. A keďže už ste u mňa zvyknutí, že nemám rád upírov, tak budeme používať aj cesnak. Proste nechcete, aby sa vám ten upír prisal k tomu krku. Ďalej, čo sa týka zeleniny, tak použijeme rajčiny. Ja osobne tam dávam vždycky tie cherry, ale ak tam dáte normálne veľké, absolútne nič tým nepokazíte, proste je to úplne jedno, lebo v konečnom dôsledku, keď to budete miešať, hej, tak sa vám tie rajčiny aj tak rozmagajú a budete ich mať po celom. S tým, že tie rajčiny tam spravia veľmi peknú chuť, alebo veľmi dobrú chuť. Ja osobne som človek, proste, ktorý od malička rajčiny nenávidel, hej, ale na tieto cherry som si nejako zvykol, mám ich rád, dávam ich do jedla, s tým, že nedávam ich do každého jedla, proste to neexistuje. Nenávidím rajčiny. Ale do niektorých jedál sa proste hodia, tak ich tam dám. Ďalej, čo sa týka korenia, tak není to zložité, budeme používať čierne korenie, sol, pažitku a ešte bylinky, ale tie som si nestihol vytiahnuť, tie si vytiahnem neskôr. A potom ďalej ešte budeme pripravovať mäso, ale to vám potom poviem na konci, čo dávam do mäsa, lebo mäso budeme robiť v teplovzdušnej fritéze. Samozrejme, vy si ho môžete urobiť kľudne aj na panvici, je to naozaj na vás. Ukážem vám, aký vlastne robím do toho mäsa, no viete čo, tým chcem povedať. Proste zálevku na to mäso. Takže ukážem vám, akú zálevku robím na to mäso. Aby bolo chutné, ale vy samozrejme môžete použiť akúkoľvek vy chcete, je to naozaj reálne na vás. Nemusíte robiť proste presne tú istú, môžete si urobiť mäso tak, ako ho vy máte radi. Takže ideme na prípravu. Takže prvé, čo urobíme je, vyťahneme všetky nepotrebné veci z trúby. Myslím si, že som není jediný na svete, ktorý proste vždycky všetky tie veci, v ktorých robíte v trúbe, tak ich tam vždycky nahádžem, hej? Čiže asi som není jediný.
Takže v prvom rade vyťahneme veci z trúby a ideme ďalej. Dobre, keď už sme teda vyťahli všetko to nepotrebné z tej trúby, dúfam, že sa nenájde nikto, kto proste do tej trúby nič nedáva, lebo ma z toho šľahne. Ja som proste na to závislý vždycky. Všetko vyťahnem z trúby, dám to do trúby, hej? A potom ten istý proces, keď trúba vychladne. Takže, keď už sme vyťahli všetko z trúby, budete potrebovať takúto nádobku. Predpokladám, že ju doma máte. Keď ju nemáte, môžete použiť akúkoľvek inú. Je to úplne reálne na vás. Nemusíte to robiť v tých sklenených, proste môžete to urobiť normálne aj na nejakom plechu, ale proste musí byť hlboký. Hej, nemusí to byť proste takýto veľký. Ale zapekacia miso sa to volá, tuším. Zapekaciu misu predpokladám, že doma máte. Keď nie, tak choďte si požičať od mamy, od babky, od kohokoľvek iného, alebo choďte si ju kúpiť. Typujem, že proste Actione alebo hoci kde inde nie je až taká drahá. Do 5, 10, 15 eur ju dokážete kúpiť. Predtým, než začneme všetko pripravovať, tak si zapneme trúbu. Trúbu zapíname na spodný a vrchný ohrev. Bože, kým sa k tomu pretočím. A dávame ju na 180 stupňov. 180 stupňov, nech sa nám predhreje a my si zatiaľ ideme pripraviť teda tie cestoviny, alebo lepšie povedané to, čo budeme potom dávať do trúby. Dobre, takže teraz ma tam asi nebudete vidieť, lebo dostal som naposledy hejt, že nie je vidieť, čo robím. Tak idem to teraz robiť tak, aby mi nebolo vidieť hlavu, že ak ste sem prišli kvôli mojej hlave, čo dúfam, že asi nikto kvôli tomu neprišiel, ale prišli ste kvôli môjmu jedlu, tak si ideme ukázať, čo a ako tam dávame. V prvom rade zoberieme cestoviny. Nie je to jedlo proste na jeden deň. Pre mňa to je vždy na 2 dní. Čiže kľudne kilové balenie dáme na spodok cestovín. Ďalšiu vec, čo urobíme, je zoberieme si pohár a ide tam cca 2 deci vody, čo je cca toto. Polejeme s tým cestoviny. A ďalej si budem musieť video zastaviť, lebo potrebujem si dokrájať všetky tie ostatné veci. Dobre, takže nakrájal som si tu už vlastne syry. Syry som si nakrájal tým spôsobom, že ten balkánsky som dal v podstate na také pásiky, taktiež nivu som dal na také pásiky. Je to reálne jedno, lebo v konečnom dôsledku sa vám to proste aj tak v tej zapekacej mise roztečie a budeme to aj tak miešať, že sa vám ten syr dostane reálne všade. S tým, že ako som sa snažil natočiť, ale proste zistil som potom až, že mi to nenatáčalo. Ja osobne tam dávam 2 tieto nivy, s tým, že používam tie so zníženým obsahom tuku. Kľudne aj vy môžete dať 2, je to chutnejšie, ale v prípade teda, že máte pretekárske brucho, to je také brucho, ktoré vám preteká cez gate, alebo cez rifle, cez opasok, cez čokoľvek, tak radšej si tam dajte tú jednu tú nivu. Chuťovo je to stále výborné, nič tým nepokazíte, ale dodržíte aspoň nejaký nižší kalorický deficit. Snáď. Neviem, čo budete jesť ešte. Pomimo toho, je to na vás. Keď momentálne ja nemám nejakú prípravu na súťaž ani nič podobné, leto máme ešte ďaleko a stále stíham, čiže ja si tam dám tie nivy 2, nič tým nepokazím a vy taktiež, pokiaľ toto nie je jedlo, ktoré jete každý deň, absolútne nič tým nepokazíte a nerobte si z toho hlavou. Proste ide o to, aby ste si pochutili a nie, aby ste sa non-stop stresovali nad jedlom alebo niečím podobným. Takže šup tam 2 nivy a ideme na to. Dobre, takže ideme ďalej. Ten syr si tam rozložíme vlastne v rámci celej misky. Kľudne ho môžete aj nahádzať proste iba do stredu, je to reálne na vás. Ja ho vždycky pekne rozložím, lebo aj potom pri tom miešaní, keď to miešate a máte to vlastne takto rozložené, tak sa vám to lepšie rozmieša, dostane sa to naozaj všade, ten syr, kam by sa mal všade dostať. Začínam s balkánskym syrom, lebo ten má vlastne vyššiu teplotu topenia,
Už som išiel povedať potenia. Čo sa potíš, sír? No. Ďalej zoberieme nivu. Nivu proste nahádžeme na ten vrch. Je to úplne jedno. Proste, jak to tam dáte, tak to tam dáte. Nerobte si vôbec hlavu s tým. V konečnom dôsledku sa to proste rozmieša. A dávame tam dosť toho síru, takže nerobil by som si z toho naozaj nič. Dobre, teraz použijeme druhú nivu. Tiež ju tam nahádžeme. Tak, ju tam hádžeme. Dobre. Momentálne to vyzerá asi takto, keď tam máte nahádzané tie síry. Aha, tu som ešte zabudol na nejakú nivu. Ole popletko. Dobre. Ďalej. Máme tam nahádzanú teda nivu. Teraz si ideme nakrájať cesnak. S tým, že nakrájanie cesnaku nám asi chvíľu potrvá. Takže zase prerušíme video. Ak chcete vidieť, ako krájam cesnak, kľudne vám to ukážem. Dobre, keďže už z videa predtým, ak sledujete môj kanál pravidelne, ste sa dozvedeli, že sa bojím upírov, alebo aký mám na upírov názor, tak viete, že dávam viacej cesnaku. Momentálne máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 strúčikov cesnaku, lebo je tam naozaj, že kilo cestovín. Je to veľké množstvo a tá chuť toho cesnaku sa tam stratí. Ak ste proste človek, ktorý nemá rád až tak ten cesnak, tak kľudne si ho tam dajte menej, ale nič tu nepokazujete proste, ak ho tam dáte viacej. S tým, že tentokrát to nejde, nebude tam ani mäso, alebo bude, ale mäso budeme robiť zvlášť. Takže tým cesnakom nezakrývame chuť pokazaného mäsa. Takže dávame ho tam iba z chuti. Juj. Hnilý cesnek. Tak. S tým, že ak tu mám náhodou niekoho, kto má nejaký špeciálny trik, ako šúpať cesnak, tak určite kľudne to hoďte do komentáru. Myslím si, že aj ostatní by sa rádi naučili nejakú špeciálnu metódu, lebo s tým cesnakom je fakt robota. Človek stratí pol života proste iba krájaním cesnakov. Kilo mäsa nakrájate proste za, dáme to už do 5 minút. Krájate 4 stručiky cesnaku a strávite s tým pol života. Lebo proste niektorý cesnak ide fajn, ale niektorý to je... Fú. Proste drží sa tam tá kôrka, alebo čo to je, zubami, nechtami. Si neznášam krájať cesnak. Nie, že krájať, šúpať. Nie je asi nič horšie. Ne? Strašné. Bože. Dobre, takže prešlo asi neviem koľko minút, ale konečne sa nám podarilo ten cesnak olúpať. Ideme si teda pripraviť ten cesnak tým, že urobíme si v miske zvlášť tú smotanovo-cesnakovú nálievku. Takže zoberieme cesnak, smotanu, vidíte, už taký som zdepaný z toho cesnaku, že len na cesnak myslím. Takže dáme cesnak, smotanu, dáme smotanu. Keď máme smotanu v miske, konečne začíname s cesnakom. Na cesnak predpokladám, že každý máte to proste to pretlačatko. Pretlačíme tam všetky tie cesnaky. Je jedno, ak proste sa vám stane to, že vám polka cesnaku vypadne. Aj tak sa vám tam rozpeče, rozvarí. Je to reálne jedno. Nahádžeme cesnak. Vidíte, čo robím? Cesnakujem. Tak. S tým, že dal som tam v podstate tú menšiu smotanu. Kvôli tomu, aby som ušetril nejaké kalórie. Ale ak tam dáte tú väčšiu, proste nič tým nepokazíte.
keď proste neriešite také veci, ako je dieta alebo proste niečo podobné, nič tým nepokazíte, v objemovej fáze je to úplne jedno, je to neskutočné jedlo a pokiaľ proste to robíte pre seba a pre rodinu, len kvôli tomu, aby ste sa dobre najedli, choďte do toho, dajte tam proste tú veľkú smotanu, bude to o mnoho lepšie, keď sa tam rozloží viacej smotany, ako proste keď to tam budete dávať takto. S tým, že ďalej, do tohto som zabudol povedať na začiatku, dávame troška aj vegety. Ja tam proste tú vegetu dávam do všetkého, alebo skoro do všetkého. Nič nepokazíte. Tým, že tam nedávame sol, tak proste cca pol lyžičky vegety. Ďalej tam dávame novú pažitku, ktorá je ešte neotvorená. Dáme cca 3 lyžičky tej pažitky. Tak. A už som si kúpil niekde aj takto. A tu ešte máme zmes talianských byliniek, ale to tam vôbec nemusíte dávať, ja si to tam proste dávam kvôli chuti. Dávam si tam tiež cca pol lyžičky, ale zase mám to v takomto prostom obale, takže od oka, proste od oka. A chcel som pozrieť, že kde mám čierne korenie, lebo som bol včera v Kauflande a kúpil som si už také normálne zosačku, ale vidím, že očividne neviem, kam som si to dal. Takže ideme klasika, staromódne, proste sypeme to na tú lyžičku a tiež vlastne dávame cca, poď tam, a dávame cca 1 až 1,5 lyžičky proste toho čierneho korenia. Nič tým nepokazíte, v takomto množstve proste stratí sa to. Hej. Dobre, potom klasika, čo urobíme, rozmiešame to, kľudne to môžete hodiť aj do mixéru, ale myslím si, že je to úplne zbytočné proste hádzať to do mixéru. Tým, že je to proste nálevka alebo zálevka na vrch, ktorú tam proste rozotriete. Nepotrebné, hej. A aj tak by ste došli potom o polovicu tej smotany. Čuj. Dobre, máme. Takže zase rozložíme po vrchu. Je to úplne jedno, jak to tam dáte, lebo v konečnom dôsledku zase bude sa to miešať po nejakom čase. Bude sa to miešať po nejakom čase. Pardon, COVID. Takže nemusíte absolútne riešiť, ako to v momentálnom stave vyzerá, lebo proste bude to vždycky vyzerať v tom momentálnom stave zle. Dobre, teraz ideme na hladný som. Kde mám nožnice? Dobre, tu. Teraz ideme konečne na ten špenát. Otvoríme si špenát. Dáme si to asi bližšie. Takže dáme si ten špenát. Myslím, že mne sa už ten špenát troška roztopil, lebo nechal som si ho vytiahnutý. Sú to takéto guličky. Tie tam rozložíme, ich tam dávam cca nejakých 6 až 7. Kľudne aj 8, nič to nepokazíte. Ježiš, no poď von. Tak, proste navrch. Aj tak to potom koniec koncov rozmiešate. S tým, že neviem ako vy, ale veľa ľudí je takých proste, že špenát nemajú radi. A ja som toho názoru, že
špenát je proste ako anál. Keď vás v detstve do toho nútili, tak ho nemáte radi ani v dospelosti. S tým, že keď si to pripravíte na tento recept, tak vám garantujem, že si to zamilujete. A aj keď ste ho nemali radi, alebo keď ho nemáte radi, tak v tomto recepte proste úžasný. Je to topka a nebudete ľutovať, že ste to vôbec ochutnali. Dobre, a vlastne zabudol som tam dať ešte rajčiny. Rajčiny proste rozsypeme na vrch. Tak. Zabudol som ešte niečo. Dúfam, že asi nie. Tak. Kľudne tam môžete dať celé to balenie. Nič tým absolútne nepokazíte. Tá chuť tam je naozaj skvelá tých rajčín a zvýšite tým objem. Čiže v konečnom dôsledku, keď zvýšite objem toho jedla, tak ho budete mať viacej. Proste hotovo. Dobre, a s tým, že teda musel som tam dať ešte tie ďalšie 3 kúsky toho cesnaku, lebo som zistil, že mám plnú mrazničku. Takže v momentálnom stave to vyzerá proste takto. Ja to mám preplnené, ale vy to asi také až mať nebudete. Môžete to kľudne urobiť s menej cestovinami. Ale samozrejme potom treba použiť proste polovičné množstvo všetkého, čo som tam dal. To vám snáď bude jasné. A v tejto fázi, ako to fáze, alebo to je jedno, proste nie ste tu kvôli gramatike, dúfam. Kto tu je kvôli gramatike, tak von. Hej. Takže máme to pripravené a teraz čo urobíme? Pozrieme sa na trubu. Čau, máš 180 stupňov? Ukáž. Pič, pali. Dobre, vyzerá to, že truba má 180 stupňov, tak čo urobíme? Vložíme to do trúby, hej? Takže, ak by ste nevedeli, ako sa vkladajú veci do trúby, chytíte si misku, otvoríte trúbu, na chvíľu idete ďalej, lebo proste ide odtiaľ teplo. Strčíte to tam. Tak, máme to tam strčené a teraz urobíme čo? Hey Siri, set timer 30 minutes. Dobre, nastavíme si časovač cca na 30 minút. 30 minút to tam proste necháme a potom čo urobíme? To vám ukážem proste v ďalšej časti, keď prejde 30 minút. Kým tých 30 minút čakáte, tak kľudne ten čas môžete využiť na rôzne veci, môžete ísť pozerať televízor, môžete proste stať v kuchyni, hej, ak patríte k tým ľuďom, ktorí proste nemajú čo robiť, tak proste stojíme v kuchyni, čakáme 30 minút, hej, a pozeráme sa do buba, alebo môžete tých 30 minút kľudne využiť aj na to, aby ste si teraz pripravili zálevku na mäso. Ježiš, nie zálevku, jak sa to volá? Viete, čo myslím, proste, no, čo dáte do misky, dole, čo si urobíte a do toho dávate mäso. Vždycky to, viem, jak sa to volá, bože, ale teraz si na to ani nespomeniem. Počkajte. Marinádu, ideme si urobiť marinádu. Proste musel som si to prečítať niekde, je to marináda, ideme si urobiť marinádu. Ak si teraz o mne myslíte, že som hlúpy, nie som hlúpy, iba proste som to nemal na jazyku, inokedy by som vám to vychrlil, ale keď to slovo potrebujete, tak určite to poznáte aj vy, že proste potrebujete toto a toto slovo a neviete sa k nemu dostať, proste máte ho na jazyku, že viete, jak sa to volá, rozmýšľate, stojíte tam proste, niekto sa na vás pozerá, hej, vysvetľuje vám to, alebo pýta sa vás a vy tam stojíte a proste ten človek vidí, že zhaslo. Proste nemáte to slovo, ktoré by ste použili, ktoré by ste vyťahli. Proste, lebo ste ho zabudli, lebo sa vám niekde zapatrošilo a tá časť mozgu vám proste v ten daný moment nefunguje. Tak toto presne sa mi teraz stalo. Ale keďže už vieme, že to je marináda, tak si ju poďme čoskoro pripraviť. Dobre, keďže sa mi podaril ďalší fuck up, a to je to, že sa mi podarilo nahrávať bez zvuku, tak tu mám asi 7 videí, kde som pokračoval, ale bohužiaľ bez zvuku, že naozaj idem až šľahnúť po kontrole, keď som zistil, že tam proste není zvuk. Takže si to prejdeme všetko znova a natočím vám to ešte raz. Takže, aby sme si teda prešli všetkoho, čo ste došli, momentálne už
máme pripravenú marinádu na mäso. S tým, že marináda na mäso vyzerá proste takto. A do marinády na mäso som dával horčicu. Ježiš, normálne ma ide šľahnúť, keď viem, že proste som sa tak snažil, aby som vám to odovzdal, všetko, čo som chcel. A zistíte, že proste ten zvuk nešiel. Ide ma naozaj šľahnúť. Takže do marinády spravíme to takto. Teraz si vytiahnem všetko, čo som do toho dal, nebudem to znova robiť, proste nemám ďalšie kuracie, mám iba hovädzie doma. Ale ukážem vám teda, čo som do toho dal, koľko som tam do toho dal a prečo som to tam dal. Jaj Bože! Prosím. No, takže môžeme si prejsť, čo som teda do toho dal. V prvom rade dal som tam asi pol deci oleja. Proste, keďže idem to robiť to mäso v airfryeri, je lepšie tam proste troška toho oleja dať. Keď to nechcete mať suché, nepripravujete sa na súťaž, není proste potrebné vynechať tam ten olej. Nevidím v tom žiaden dôvod, ak vám kdokoľvek povie, že proste olej je zlo alebo niečo podobné, tak ho pošlite do teplých krajín. Ak vám povie, že ja neviem, proste je chyba dávať olej do akéhokoľvek jedla, tak jediná chyba, ktorá nastala u tohto človeka, je to, že ho otec neutrel do zaclony, ale naozaj olejom nič nepokazíte. Pokiaľ sa pripravujete na súťaž v kulturistike alebo v čomkoľvek podobnom, vo fitness, tak áno, proste vynecháme ten olej, robíme si veci na vode, robíme si veci bez oleja v tom airfryeri, OK. Ale typujem, že ma sledujú bežní ľudia, ktorí nie sú momentálne v príprave na súťaž, takže proste ten olej si tam dajte. Nič tým nepokazíte. Určite príde nejaký koloman Maďar, ktorý vám povie, Ježiš, olej je zlo, proste zabije vás to, upcháva vám to cievy, ale ten olej máte napchatý všade. Proste keď sa idete nájsť do reštaurácie, na čom robia? No, určite to nerobia na konvalinkovej masti, proste robia to na oleji. Dáte si rýžu niekde, robia ju na oleji. Nič tým nepokazíte a každý, kto vám proste povie opak, nebudem sa k tomu radšej vyjadrovať. Ďalej, keďže už tam máme ten olej, pridávame horčicu. Ja som do tejto marinády dal cca 2,5 lyžičky horčice. Ďalej som pridal 2,5 lyžičky pesta. Samozrejme tej malej kávovej lyžičky, nie polievkovej. S tým, že toto pesto už poznáte, ale naposledy som používal to zelené. Toto je Thai sednačka, len teda to červené, to je také viacej rajčinové. Potom som tam dal 1,5 lyžičky papriky. Ďalej 1 lyžičku čierneho korenia. 1,5 lyžičky tohto korenia pálivého. Ja mám rád proste pikantnejšie veci, tak som si to tam dal. Nič tým nepokazíte, ak tam dáte aj bylinkové maslo, proste absolútne nič. Taktiež som do tejto marinády pridal 2 vajíčka. S tým, že ja naozaj do marinád ľúbim dávať vajíčka, je to potom chutnejšie. Neviem, čo to urobí v airfryeri, lebo do airfryerovej marinády som ešte vajíčka nedával, ale keď si robím veci na panvici, tak naozaj to mäso je také chutnejšie a v podstate urobí sa na tom taký krajší obal. Takže tým, že toto je rýchla marináda, nenechávam to vlastne vystať, cca deň 2, tak som tam pridal to vajíčko, lebo urobí to naozaj taký krajší obal, je to chutnejšie, plus pridá to tomu mäsu aj troška tých makronutrientov naviac. Takže kľudne tam to vajíčko môžete dať, ak ho tam nedáte, nič tým nepokazíte, proste nemusíte. Ja som takto zvyknutý, alebo už povedané, robím to tak proste ho tam dám. Keď to nechcete, nedávajte ho tam, nič tým nepokazíte. S tým, že mäso beriem proste ako doplnok k tomuto jedlu, takže ako si pripravíte mäso na toto jedlo, je už reálne na vás, proste urobte si to tak, jak mäso ľúbite, nemusíte proste vo všetkom opakovať po mne. Naozaj, keď máte radi to stejkové mäso akokoľvek ináč, urobte si ho ináč. Je to na vás, vy ste tu šéfovia. Takže, tak. Dobre, keďže už viete, čo sa mi stalo so zvukom, tak už dávno prešlo vlastne 30 minút. Už som raz to mäso stihol premiešať, alebo lepšie povedané tie cestoviny. Momentálne
ich idem premiešať druhýkrát s tým, že predtým sme mali časovač na 30 minút. A ďalší časovač som si nadstavil na 20 minút. Čakajte. A s tým, že kompletnú konzistenciu, tak ako sme mali, už som raz premiešal. A vyzerá to momentálne takto. Hej. S tým, že teraz si to zase proste položíme, ideme to premiešať ešte raz. A týmto štýlom to proste budeme miešať viackrát, kvôli tomu, aby sa nám tam premiešali tie chute. Mrzí ma, že ste prišli proste o to prvé miešanie, lebo v podstate tam bola asi najväčšia zmena, čo sa týka toho mäsa. Prišli ste taktiež o to, že mi vypadali z toho rajčiny, ste mohli mať zábavu. Ale tak bohužiaľ, stávajú sa aj horšie veci. Minulo som napríklad vstúpil na Lego. Niekedy proste aj toto k životu patrí, takéto komplikácie. Aj, už striekajú rajčiny. Boha. No, takže zase premiešame teda. Druhýkrát, myslím, že prvé miešanie ste nevideli, o nič ste nedošli, proste iba o trapasy, lebo vypadli mi asi 2 rajčiny, je to také recap, vypadli mi asi 2 rajčiny, plus 3 cestoviny a jedna rajčina ma dokonca ostriekala, strekla mi do oka, tak moja bývala. Ale teraz sa nám našťastie takáto vec nestala. S tým, že niektoré rajčiny už sa teda začínajú konečne, jak sa to povie, no začínajú byť v takej konzistencii, že sa začínajú rozpadať, ale to ešte len bude na tom konci, že už budú úplne také rozmiešané. Teraz ešte proste sú väčšina tých rajčín v takom celku, ale teraz keď to vlastne ochutnáme, tak už je to veľmi chutné. A už by som si vedel predstaviť, že už by som si to aj naložil, ale ešte sú to také cestoviny al dente. Čiže zase to vyzerá takto. Keby ste to voňali teraz. Normálne, wow. Ja tak milujem vôňu tohto jedla, že proste to je neskutočné. Vždy, keď si ho robím, tak sa tak teším, jak malý chlapec. Lebo toto je naozaj moje najobľúbenejšie jedlo. A našiel som proste tento recept na Instagrame. S tým, že ja som si ho vylepšil proste, lebo ja som vždycky taký, že keď niečo vidím, tak u mňa to funguje tak, že všetko, čo varím, tak ja si to najprv proste predstavím na jazyku, že proste zmiešanie tých chutí, ako by to ceca chutilo. A keď som videl tento recept, tak originál v tom recepte proste bola pardon, bola iba niva, rajčiny, cestoviny, hej, a to nakoniec zmiešal. Ale potom som si povedal, že čo to neurobiť takto, hej? A pridal som tam tieto veci a je to naozaj neskutočné. OK, kaloricky je to viacej náročné, ale nejdeme na súťaž. Haló, ideme jesť. Ideme jesť. Takže, tak. Dáme to zase naspäť do tej trúby. S tým, že čo použijeme? Hey Siri, set timer 20 minutes. Takže máme ďalších 20 minút, čiže máme za sebou prvých 30, prvých 20 a teraz si ideme dávať ďalších 20 minút pečenia na 180 stupňoch. A vidíme sa zase o 20 minút, ale pre vás to nebude 20 minút, pre vás to bude naozaj, že stotinka. Hej. Takže, a som späť. Nie, ešte nie som, srandujem. Takže, čakáme. Ideme ďalej. S tým, že mäso ešte nechávame pácovať. Keby vám ukážem to prvé video, kde není zvuk, tak tam som vám vysvetľoval, že proste mäso necháme cca pol hodinku až 3/4 napácovať. Nesmie to samozrejme tak nabupnať alebo tak chytiť tú chuť, ako keby ste to nechali celú noc niekde, ale čo mám robiť? Nedá sa to všetko urobiť naraz. Keby vám pripravím mäso skorej, hento tamto, tak už proste tu máme video na 16 dní. Ideme teraz na to. Ideme si dať konečne mäso do airfryera. To, čo sme si napácovali. Ajajaj. Takže, nahádžeme proste mäso do airfryera. Snáď už to proste chytilo tú chuť, čo to malo chytiť. Keď nie, tak nie. Keď áno, tak áno. Tak.
Takže hádžeme tam mäso. Budeme to musieť robiť na dvakrát. Hodíme. Airfryer zapneme na grilovanie s tým, že je tam 15 minút. Ja to vždycky vyťahujem po 14 minútach. Kvôli tomu, že keď to tam nepočká tých 15 minút, tak je to také chutnejšie. Není to až také moc prepečené. Takže ideme na to týmto štýlom. A s tým, že rovno už nám prešlo vlastne ďalších 20 minút. Typujem, že asi možno aj viacej. Joj. Stali sme facku z tepla. Vyzerá to mäso. Papalil som sa. Momentálne takto. Ježiš, nie mäso, cestoviny. Už mi šíbe z toho mäsa. Takže zase, čo urobíme, je premiešame to. S tým, že už v momentálnom stave sú aj tie rajčiny také, že už sa rozpadajú. Po tých krajoch už to máme trošku zapečené. Trošku viacej. Treba to premiešať naozaj poriadne, lebo ešte niektoré tie časti tých syrov sú není rozmiešané. A chcete to mať naozaj veľmi chutné. Tak. Takže miešame. S tým, že kľudne si ešte navrch môžete pridať aj nejaký strúhaný syr. Teraz už sa blížime k tej naozaj poslednej fáze. Ja tam strúhaný syr nebudem dávať, lebo v podstate nemám ani nejakú objemovú fázu. V objemovej fáze by som si to určite dal, ale nemám ani dietnú, mám udržiavaciu fázu a nechcem to s tými kalóriami proste preháňať nejako extra. Takže už to nebudem ničím posypávať. Nechám to takto, ako to je. A keď to dávate s tým syrom naviac, tak už zapnete vlastne aj to odvetrávanie. Ochutnáme to. Ňam. A po tomto premiešaní tam dávame na posledných 20 minút. Čiže zase Hey Siri, set timer 20 minutes. A o 20 minút už máme hotové jedlo, ktoré už môžeme potom krabičkovať, prípadne jesť. Čo mám COVID? Dobre, takže vyťahli sme si konečne už poslednú fázu jedla. Ideme ju ešte posledný krát premiešať. S tým, že to posledné premiešanie je naozaj na to, aby sme premiešali tie chute. Syr už máme roztopený. Tie horné zapečené cestoviny, neviem, či ste tam dávali ešte syr nejaký na to navrch. Tak. Ak áno, tak už to nepremiešavame. Nakladáme to tak, jak to je. Ja som si tam ten syr nedal, takže to ešte premiešam. Juj. Vyzerá to a voní to naozaj. Chutí fantasticky. S tým, že chceme to samozrejme odlepiť od toho spodku, aby sme to mohli konzumovať. S tým, že máme už hotové aj kuracie. Jaj, troška som vylial, nevadí. Kuracie vyzerá takto. Môžem umývať podlahu, nevadí. A toto, ježiš, ňam. Vyzerá momentálne takto. Za chvíľu sa dáme všetko na tanier, do misiek a uvidíte, jak to vyzerá. Takže finálny produkt vyzerá momentálne takto. S tým, že čo sa týka kalórií a všetkých ostatných makronutrientov, to si pridám až zajtra. Budete to mať v popise videa.